Oh.
takú božskej liturgie, ešte ostala nejaká tam minútka a my by sme sa s vami teraz chceli podeliť niekoľkými pamätnými myšlienkami svätého otca Františka. Pápež František si získal svet svojou skromnosťou, ale aj pozornosťou, ktorú venuje všetky bez rozdielu. Je pápežom, ktorý dokáže osloviť mladých a je zároveň pápežom, ktorý nezabúda na starých. Tohto roku ustanovil Svetový deň starých rodičov a seniorov, ktorý sa bude sláviť z celej cirkvi každoročne vždy 4. júlovú nedeľu, blízko si spomienky na svätý Joachima a Annu, Ježišových starých rodičov. Svätý Otec povedal, starí rodičia nám pripomínajú, že starota je dar a že starí rodičia sú ohníkom spojenia medzi generáciami, aby odovzdávali mladým skúsenosť života a viery. Dnes ste na stretnutie s pápežom Františkom do Prešova prišli mladí, ale aj starí. Rodiny, rodičia s deťmi, starí rodičia s vnúčatami. A myslím si, že to je práve tá skúsenosť odovzdávania viery, o ktorej pápež František hovoril. Veľmi pekné je aj to, ako pápež František hovorí, že nestačí vedieť, že Ježiš bol veľký vieňa. Dôležité je, aké miesto mu dáme do našich životov. A mne osobne sa páčia aj také jeho obečané väčšie do života. Na týto, a keď vraví, že život je dobrý, keď sme šťastní. Ale oveľa lepšie je, keď sú vďaka nám šťastní a ostatní. Rovnako ťa nehovorí, vidím jasne, že to, čo cirkevne znamenie spotrebuje, je schopnosť liečiť rany a zahrievať srdcia veriacich. Potrebuje blízkosť, blízkosť. Svätý Otec František často apeluje na to, aby sme po svete chodili s otvorenými očami, pretože v ňom žijú chorí, chudobní, trpiaci, prenasledovaní. Hovorí, často je lepšie jednoducho spomaliť, odložiť dychtivosť, aby sme videli a počúvali ostatných, prestať sa ponáhľať od jednej veci k druhej a zostať s niekým, kto sa na ceste zakolísa. Pápež František, možno viete, že je povestný aj svojou prostorekosťou a jeho výroky sú pamätné. Niektoré sú ostrejšie, iné plné citu a nájdu sa aj také, ktoré vás pobavia. Tak napríklad povedal aj toto. Mne osobne veľmi pomáha myslieť na futbal, lebo sa mi páči a pomáha mi. Ale na koho myslím najviac, je brankár. A prečo? Lebo musí zastaviť loptu odtiaľ, odkiaľ ju kopnú. Nevie, odkiaľ príde. A život je taký istý. Musíme brať veci odkiaľ prichádzajú a ako prichádzajú. Aj keď sa ocitnem pred situáciami, ktoré som nečakal, lebo prídu z inej strany, než som čakal, treba ich vyriešiť. Preto často myslím práve na brankára. Svätý Otec František vie aj zmienky o futbale, ktorého je veľkým fanúšikom, o tom sme už hovorili, prepojiť s hlbším posolstvom, ktoré sa dá uplatniť nielen na futbalovom trávniku, ale aj pri žití života. Myslím si, že pápež František má veľmi blízko aj k stavbárom, pretože veľmi krásne rozpráva aj ďalšie myšlienky. Hovorí, pozývam vás nestavať múry, ale mosty, poraziť zlo dobrom, urážku odpustením a žiť v pokoji so všetkým. Svätý Otec František zároveň tvrdí, že Boh sa nikdy neunaví nám odpúšťať. To skôr my sme unavení prosiť o odpustenie. S Bohom sa nič nestráca. Ba práve naopak, bez Boha je všetko stratené. Mne sa páčilo aj to, keď povedal, že nemôže vyrásť ten, kto nepríjme svoju malosť. Naozaj často apeluje práve na ľudskú pokoru, pretože len s ňou sa dokážeme zohnúť chudobným a ľuďom v núdzi. Ale teší sa aj vtedy, keď sa ľudia vedia radovať a údajne je veľmi smutný, keď na tvárach veriacich vidí úsmevy, povedal to, že také, ako mávajú letušky. Úsmev veriacich by nemal byť formálny, strojený, naučený, ale naozaj radostný. A my veríme, že úsmev nebude dnes chýbať ani na vašej tvári. My pre tebo
Tak svieti Tvoje svetlo pred ľuďmi, aby videli Tvoje dobré skutky a oslavovali náš Otca, ktorý je na nebesiach, teraz i vždycky na veky vekov. Hospody, Hospody, prizri s nebese i výš, i posity vinohradce, i soverší ji, jehože nasadi desnica Tvoja, Hospody, budi ruka Tvoja nasená čelový česká, jehože ukrypil jesi sebi. Hospody, Hospody, prizri s nebese i výš, i posity vinohradce, i soverší ji. Jehože nasadi desnica Tvoja, Hospody, budi ruka Tvoja nasená čelový česká, jehože ukrypil jesi sebi. Hospody, Hospody, prizri s nebese i výš, i posity vinohradce, i soverší ji, jehože nasadi desnica Tvoja, Hospody, budi ruka Tvoja nasená čelový česká, jehože ukrypil jesi sebi. Hospody, Hospody, prizri s nebese i výš, i posity vinohradce, i soverší ji, jehože nasadi desnica Tvoja, Hospody, budi ruka Tvoja nasená čelový česká, jehože ukrypil jesi sebi. Náš vsehda není prísnej vo výky výkovamín. Cariu nebesný, utišiteľu duše istiny, iže vezdi si vsia isplne sokrovište blahých, i žizni podateľu, prídi vseli siavne, i očistiny od siaky a skverny, i spasi blaže duše naša, slávou vyšných Bohu na zemi, mír vo čelovici blahovolenie, slávou vyšných Bohu na zemi, mír vo čelovici blahovolenie, Hospody, ústy moje otvrzeši, ústa moje vozvysiat chválu Tvoju. Nadišiel čas konať Pánovi, vladyka, požehnaj. Benedictus Deus Noster, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pomodli sa za nás, vladyka. Dominus vivat Christus. Spomeň nás, vladyka. Memus et vestum Dominum Deus in regno suo, in ogni tempore, nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Požehnaj, vladyka, požehnané kráľovstvo,
Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Za spásu našich duší modlíme sa k Pánovi. Za mier na celom svete, za blahosvety Božích cirkví a za zjednotenie všetkých modlíme sa k Pánovi. Za tento svätý chrám a za tých, čo loň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Zmiluj sa. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi, nášho svätého otca Františka, rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa a metropolitu Jána, za najosvietenejších otcov arcibiskupov, bohumilých otcov biskupov, za ctihodných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Za toto mesto, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pre svetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládky našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Lebo Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Spas nás, Bože môj, volám od nej.
Aký páky minom Hospodu, pomolím si ja. Hospodi, pomiluj. Zastupi, spasi, pomiluj, sochrani nás, Bože, Tvojeju blahodátiju. Hospodi, pomiluj. Presviatuju, prečistuju, preblahoslovenuju, slavnuju vladočicu našu Bohorodicu i prisnodivu Máriu, so vsemi siatome pomianuše, sami sebe i druh druha i ves život náš, Hristu Bohu predadím. Verný Hospodin. Jako Tvoja država i Tvoje je carstvo i sila i slava, Otca i Sona i Svjatáho Ducha, nyní prísno, i vo veky vekov. Amen. Prečo si nás, Bože, tak celkom zavrhol, a prečo si nebom zahorel proti ovciam Tvojej pastviny? Spas nás, Synu Boží, za nás ukrižovaný Tebe. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládky našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu teraz i vždycky na veky vekov. Ako zegnaj svoje djetinjstvo.
milostivo. Ste svite istini, i že prosvišaja i osvješaja i svjakao človika, rja duša ovo mi. Ovaja lita, lita, ovaja lita. Da znamenajeća na nas vidlica Tvojho davnem hodjaše uzrim svit, neprikosnovenija Ti slavi. Ovaja lita, lita, ovaja lita. Na pravi stopi naša na dilo zapovidej Tvoji. Ovaja lita, lita, ovaja lita. Molitvami prečistija Ti, Matere Hriste, Bože naš, spasi nas. Ovaja lita, lita, ovaja lita. Santos es Deus noster, et tibi gloria damus, Patri et Filio et Spiritus Sancto, nunc et semper. In abeci veco.
Buďte slávu Christu Bohu nášemu. Slávu Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i mení prísno i vo veky vekov. Veriacich bláznovstvom ohlasovania. Lebo aj Židia žiadajú znamenia a Gréci hľadajú múdrosť. My však ohlasujeme ukrižovaného Krista, pre Židov pohoršenie, pre pohanov bláznovstvo. Ale pre povolaných, tak Židov ako Grékov,
Krista, Božiu moc a Božiu múdrosť. Pak stivi. Premúdro znímajme. Našim kráľom od vekov a spásne skutky konal na zemi. Svätého apoštola a evanjelistu Jána. Deus precibus sancti et gloriosi apostolis evangelisti Ioannis, detivi verbum annunciandum cum magna virtute et ad implendum evangelium directi filii sui Domini nostri Iesu Christi. Amen. Premúdrosť, pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pax omnibus. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sa veľkňazi a starší uzniesli proti Ježišovi, že ho zabijú. Priviedli ho k Pilátovi a povedali: vezmi ho, vezmi a ukrižuj. Pilát im povedal: vezmite si ho a ukrižujte, ja na ňom nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali: my máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za Božieho syna. Keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal. Znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša, odkiaľ si. Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát sa ho spýtal: so mnou sa nechceš rozprávať? Nevieš, že má moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Ježiš odpovedal: nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Keď Pilát počul tieto slova, vyviedol Ježiša von a sadol si na súdny stolec na mieste zvanom Litostrotos, po hebrejsky Gabata.
Bol prípravný deň pred paschou, okolo poludnia. Tu povedal Židom, hľa váš kráľ. Ale oni kričali, pred s ním, ukrižuj ho. Pilát im povedal, vášho kráľa mám ukrižovať. Veľkňazi odpovedali, nemáme kráľa, iba cisára. Tak im ho vydal, aby ho ukrižovali. A oni prevzali Ježiša, sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejský Golgota. Tam ho ukrižovali a z ním iných dvoch, z jednej i druhej strany, Ježiša v prostriedku. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, grécky a latinsky. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleopasová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal svojej matke, žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi, hľa tvoja matka. A od tej hodiny si učeník vzal k sebe. Potom Ježiš vo vedomí, že je už všetko dokonané, naklonil hlavu a odovzdal ducha. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. Noi, dichiara San Paolo, annunciamo Cristo crocifisso, potenza di Dio e sapienza di Dio. D'altra parte,
L'apostolo non nasconde che la croce agli occhi della sapienza umana rappresenta tutt'altro. È scandalo, stoltezza. La croce era strumento di morte, eppure da lì è venuta la vita. Era ciò che nessuno voleva guardare, eppure ci ha rivelato la bellezza dell'amore di Dio. Per questo il santo popolo di Dio la venera e la liturgia la celebra nella festa odierna. Il Vangelo di San Giovanni ci prende per mano e ci aiuta a entrare in questo mistero. L'Evangelista, infatti, stava proprio lì, sotto la croce, contempla Gesù già morto, appeso al legno, e scrive: «Chi ha visto ne dà testimonianza». San Giovanni vede e testimonia. Prima di tutto c'è il vedere. Ma che cosa ha visto Giovanni sotto la croce? Certamente quello che hanno visto gli altri. Gesù, innocente e buono, muore brutalmente tra due malfattori. Una delle tante ingiustizie, uno dei tanti sacrifici cruenti che non cambiano la storia, l'ennesima dimostrazione che il corso delle vicende nel mondo non muta. I buoni vengono tolti di mezzo e i malvagi vincono e prosperano. Agli occhi del mondo la croce è un fallimento e anche noi rischiamo di fermarci a questo primo sguardo superficiale, di non accettare la logica della croce, non accettare che Dio ci salvi lasciando che si scateni su di sé il male del mondo, non accettare, se non a parole, che Dio debole e crocifisso e sognare un Dio forte e trionfante. È una grande tentazione. Quante volte aspiriamo a un cristianesimo da vincitori, a un cristianesimo trionfalistico, che abbia rilevanza e importanza, che riceva gloria e onore. Ma un cristianesimo senza croce è mondano e diventa sterile. San Giovanni, invece, ha visto nella croce l'opera di Dio. Ha riconosciuto in Cristo crocifisso la gloria di Dio. Ha visto che Egli, malgrado le apparenze, non è un perdente, ma è Dio che volontariamente si offre per ogni uomo. Perché lo ha fatto? Avrebbe potuto risparmiarsi la vita, avrebbe potuto tenersi a distanza dalla nostra storia più misera e cruda. Invece ha voluto entrarci dentro, immergersi in essa. Per questo ha scelto la via più difficile, la croce. Perché non ci deve essere in terra nessuna persona tanto disperata da non poterlo incontrare, persino lì, nell'angoscia, nel buio, nell'abbandono, nello scandalo della propria miseria e dei propri sbagli, proprio lì dove si pensa che Dio non possa esserci, Dio è giunto. Per salvare chiunque è disperato, ha voluto lambire la disperazione. Per fare suo il nostro più amaro sconforto, ha gridato sulla croce: Dio mio, perché mi hai abbandonato? Un grido che salva. Salva perché Dio ha fatto suo perfino il nostro abbandono. E noi, ora, con Lui, non siamo più soli. Mai. Come possiamo imparare a vedere la gloria nella croce? Alcuni santi hanno insegnato che la croce è come un libro che per conoscerlo bisogna aprire e leggere.
Ma non basta acquistare un libro, darle un'occhiata e metterlo in bella mostra in casa. Lo stesso vale per la croce. È dipinta o scolpita in ogni angolo delle nostre chiese. Non si contano i crocifissi al collo, in casa, in macchina, in tasca, ma non serve se non ci fermiamo a guardare il crocifisso e non gli apriamo il cuore. Se non ci lasciamo stupire dalle sue piaghe aperte per noi, se il cuore non si gonfia di commozione e non piangiamo davanti a Dio ferito d'amore per noi. Se non facciamo così, la croce rimane un libro non letto, di cui si conoscono bene il titolo e l'autore, ma che non incide nella vita. Non riduciamo la croce a un oggetto di devozione, tantomeno a un simbolo politico, a un segno di rilevanza religiosa e sociale. Dal contemplare il crocifisso scaturisce il secondo passo, il testimoniare. Se si immerge lo sguardo in Gesù, il suo volto comincia a riflettere sul nostro. I suoi lineamenti diventano i nostri. L'amore di Cristo ci conquista e ci trasforma. Penso ai martiri che hanno testimoniato in questa nazione l'amore di Cristo in tempi molto difficili, quando tutto consigliava di tacere, di mettersi al riparo, di non professare la fede. Ma non potevano non testimoniare. Quante persone generose hanno patito e sono morte qui in Slovacchia a causa del nome di Gesù. Una testimonianza compiuta per amore di colui che avevano lungamente contemplato, tanto da somigliarli anche nella morte. Ma penso anche ai nostri tempi, in cui non mancano occasioni per testimoniare. Qui, grazie a Dio, non c'è chi perseguita i cristiani come in troppe altre parti del mondo. Ma la testimonianza può essere inficiata dalla mondanità e dalla mediocrità. La croce esige invece una testimonianza limpida, perché la croce non vuole essere una bandiera da innalzare, ma la sorgente pura di un modo nuovo di vivere. Quale modo? Quello del Vangelo, quello delle beatitudini. Il testimone che ha la croce nel cuore e non soltanto al collo non vede nessuno come nemico, ma tutti come fratelli e sorelle per cui Gesù ha dato la vita. Il testimone della croce non ricorda i torti del passato e non si lamenta del presente. Il testimone della croce non usa le vie dell'inganno e della potenza mondana. Non vuole imporre se stesso e i suoi, ma dare la propria vita per gli altri. Non ricerca i propri vantaggi per poi mostrarsi devoto. Questa sarebbe una religione della doppiezza, non la testimonianza del Dio crocifisso. Il testimone della croce persegue una sola strategia, quella del Maestro, l'amore umile. Non attende trionfi quaggiù, perché sa che l'amore di Cristo è fecondo nella quotidianità e fa nuove tutte le cose, ma dal di dentro, come seme caduto in terra, che muore e produce frutto. Cari fratelli e sorelle, avete visto dei testimoni. Conservate il ricordo caro di persone che vi hanno allattato e cresciuto nella fede. Persone umili e semplici che hanno dato la vita amando fino alla fine. Sono loro i nostri eroi, gli eroi della quotidianità, e sono loro le vite a cambiare la storia.
I testimoni generano altri testimoni, perché sono donatori di vita. È così che si diffonde la fede, non con la potenza del mondo, ma con la sapienza della croce, non con le strutture, ma con la testimonianza. E oggi il Signore, dal silenzio vibrante della croce, ci chiede a tutti noi, chiede anche a te, a me, vuoi essere mio testimone? Con Giovanni sul Calvario c'era la Santa Madre di Dio. Nessuno come lei ha visto aperto il libro della croce e l'ha testimoniato attraverso l'amore umile. Per sua intercessione chiediamo la grazia di convertire lo sguardo del cuore al crocifisso. Allora la nostra fede potrà fiorire in pienezza. Allora matureranno i frutti della nostra testimonianza. Благословите. Prosme všetci z celej duša, z celej svojej mysle, volajme. Pane a vládca, Bože naši otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi, nášho svätého otca Františka, rímskeho pápeža, za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, za tu prítomných najosvietenejších otcov arcibiskupov metropolitov, za bohumilých otcov biskupov, za slúžiacich a poslujúcich v tomto svätom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov v Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Presvätý kráľu, ty si z nesmiernej lásky pre našu spásu vylial svoju krv. Zmiluj sa nad nami, udel pokoj svojej svätej cirkvi, zachovaj ju pevnú na skale pravej viery a chráň ju pred smrteľnými útokmi a nešťastím. Na príhovor blažených hieromučeníkov Pavla a Vasila i blaženého mučeníka Metoda, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Dobrotivý Otče, vo svätom Jozefovi nám dávaš mocného ochrancu, ktorý dokáže urobiť možnými aj veci nemožné. Na jeho príhovor nás chráň pred každým zlom a pomôž nám chrániť tvoju prítomnosť
v našich srdciach, rodinách i farnostiach. Daj, aby sme vo všetkom nasledovali Tvoju vôľu a zomierajúcim udel milosť dobrej smrti. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane Ježišu Kriste, Bože náš, Ty si poveril apoštola Petra, aby posilňoval bratov a sestry vo viere. Otvor naše srdcia pre slová jeho nástupcu, pápeža Františka, a pomôž nám aj v dnešnej dobe vydávať svedectvo vernosti a lásky a jednoty s tebou i so Svätým Otcom. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Zmiluj sa, Pane. Aj za prítomnú, ktorý od Teba očakáva veľká hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Aby sme pod ustavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov.
Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka, rímskeho pápeža, na všetkých biskupov, kňazov, reholníkov, diakonov a tých, čo svoj život zasvetili Tvojej službe, na šlachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu. I na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky, i na veky vekov. Spolni molitvu našu, Hospode, vy. Hospodi, pomiluj. Bol predložených čestných darých, Hospodu, pomolím si ja. Hospodi, pomiluj. Štedrota mi jedinorodného syna Tvojeho, s ním, že blahoslovený si, so presviatým i blahým i životvoriaštým Tvojim duchom, není prísno i vo víky víkov. Pax omnibus. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Dvere, dvere, pre múdrosť vnímajme. Verím jedného Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i jedného Pána Ježíša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo
stĺpenia v bázni pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sväté vďaky vzdávanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi. Za toto všetko vzdávame vďaky Tebe i Tvojmu jednorodenému Synovi i Svätému Duchu, za všetky dobrodenia, ktoré sa nám dostali známe i neznáme, zjavné i skryté. Velebíme ťa aj za túto službu, ktorú si sa rozhodol prijať z našich rúk, hoci ťa obklopujú tisíce archanielov a 10 000 anielov, šestorokrídli mnohooky a na perutiach sa vznášajúci cherubini a serafini. Víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. To blaženými mocnosťami, láskavý vládca, aj my spievame a voláme. Svätý si a presvätý, Ty i Tvoj jednorodený Syn, i Duch Tvoj svätý. Svätý si a presvätý, a veľkolepá je Tvoja sláva. Ty si tak miloval svet, že si dal svojho jednorodeného Syna, aby nezahynul nikto v Neho verí, ale aby mal večný život. On prišiel a naplnil celý Tvoj plán našej spásy. V tú noc, keď bol vydaný, ba keď sám seba vydal za život sveta, vzal chlieb do svojich svätých, prečistých a nepoškvrnených rúk, vzdal vďaky, požehnal, posvetil, lámal ho a dával svojim svätým učeníkom a apoštolom hovoriac: Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov.
Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Pre všetko. Prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku a vždy Panu Máriu. Thank you.
Predovšetkým sa, Pane, rozpomeň na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka, rímskeho pápeža. Na nášho najosvietenejšieho otca, arcibiskupa, metropolitu Jána, na najosvietenejších otcov arcibiskupov, metropolitov a bohumilých biskupov a zachovaj ich pre svoje sväté cirkvi v pokoji, v plnom zdraví statočných, nech po mnohé dni života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. Tribue novis, uno ore et uno corde, laudare et glorificare valde, honorabile et magnificum nomen tuum, Patris et Filii et Spiritus Sancti, nunc et semper et in saecula saeculorum. Milosť veľkého Boha, Spasiteľa nášho Ježiša Krista, nech je s vami všetkými. Si ja si ja to ja pomianul, že páky, páky minom Hospodu, pomolím si ja. Hospodi pomiluj. O prinesený Josiaš černých čestných dárik, Hospodu, pomolím si ja. Hospodi Jako da človeko ľubez Boh náš príjem javo siato i prenebesno i myslenno i svoj žetvenik vo voňu blahúchania duchovnáho. Vozni sposled nám Bože stvenujú blahu dať i dar sviatého ducha, pomolím si ja. O izbavi ty si ja na moci, aký ja skorbi hníva i núž do Hospodu, pomolím si ja. Zastupi, spasi, pomiluj, sochrani nás, Bože, Tvojej oblaudátiu. Hospodi, pomiluj. Sviatý, pokyni, bezhriešný, celý deň, prosme od Hospoda. Podaj, Hospodi. Anhela pokoja, virno provaditeľa, chraniteľa našich duš i tíl, prosme od Hospoda. Podaj, Hospodi. Bune ingiš vičigei, bočano tadi želenge diši, kirje gazrto. Podaj, Hospodi. Juko diš osna šakot, lelkukne giš ovilagnot bike šiget, Kyrie gazurdu. Podaj, Hospodi. Kaj aver dive sa, andro amaro dživipen, te preživa s mírom, kaj teba i nas peskrebini, avka manka zlede vlestar. Podaj, Христианской кончини життя нашого, без болісної, бездоганної, мирної, і доброго двіту на страшному суді Христовому проси. Подай, Господи! Єдні з двірі і причастя Святого Духа випросивши, самі себе й один одно, і все життя наше, Христу Богові віддаймо. A dovoľ nám, Vládca, s dôverou a bez strachu z odsúdenia vzývať Teba, nebeského Boha, Otca, a povedať. Твоє,
Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Syna, s ktorým si velebený, spolu s tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz je vždycky na veky vekov. Oh,
Oh.
Ty si Peter, skala, a na tejto skale vystaví svoju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu, nepremôžu. Tebe Spas Bože svoj ľud a požehnaj svoje dedičstvo. Na mnoho pozadíka, videli sme tvoje svetlo, prijali sme nebeského ducha, našli sme pravú vieru, kláňame sa nedeliteľnej Trojici, lebo ona nás teraz i vždycky, i na veky vekov. Svete Bosne,
Prosti prímše božestvene sviate pre čistých bezsmertných, nebesných životvoriaštích strašných Hristových tajn, dostojno blahodarím Hospoda. Hospodi pomiluj. Zastupí, spasí, pomiluj, sochrani nás, Bože, Tvojeju blahodátiju. Hospodi pomiluj. Deň vesoveršen, sviat mirený, bezhríšený, sprosívše, sami sebe i druh druha i ves život náš, Christu Bohu predadí. Jako Ty jesi osviašenie našej, Tebi slavu voselajem, Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, není prísno i vo veky vekov. Pokoj sa rozíďme. Sa k Pánovi. Pane, Ty žehnáš tým, čo Ti dobrorečia, posvecuješ tých, čo dúfajú v Teba. Spás svoj ľuda, žehnaj svoje dedičstvo, ochraňuj plnosť Tvojej cirkvi, posvecuj tých, čo milujú krásu Tvojho domu, osláv ich svojou božskou mocou, a neopúšťaj nás, v Teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu, svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným všetkému svojmu ľudu, veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od Teba, Otca svetiel. Tebe vzdávame slávu, vďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Benedictio Domini et misericordia eius descenda super vos, Deus gratia et amore, in omne tempore, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Sláva Tebe, Kriste, Bože, naša nádej, sláva Tebe. Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Svätý Otče Bože Christus, verus Deus noster, Matri Sua Immaculata Intercessione, preciosa e vivificante crucis virtute, cuius exaltationis supramundum solemnitatem hodie celebramus, intercessione gloriosorum et celeriorum apostolorum, Santi Petri, nostri Ioanni Chrysostomi, arcepiscopi Constantinopolitani, aviatorum martirum Paoli e Basil, episcoporum Fagopolitani honorum et omnium santorum misereatur nostrum et salvet nos qui ab omnes est et nos diligit. Amen.
Drahý svätý otec František, navštívili ste svoje duchovné deti, katolíkov byzantského obradu na Slovensku, tu v Prešove, v sídle grécko-katolíckej metropolie Sui Juris. Nesmierne sa tešíme vašej návšteve, pri ktorej ste predsedali tejto svätej božskej liturgii a ohlásili ste nám radosnú zvesť. Budeme uvažovať nad Božím slovom, ktoré zaznelo z vašich úst a vytrisklo z vášho srdca. A budeme si ho vštepovať do našich srdc, aby v nás roznecovalo ešte väčšiu lásku a vernosť k Pánu Ježišovi, k presvätej Bohorodičke, k Ježišovmu krížu i k vám, drahý svätý Otče. V grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku je svätý otec Peter z Ríma po celé storočia veľmi milovaný. Modlíme sa za vás i za vaše apoštolské dielo, ktoré konáte po celom svete a tak posilňujete bratov a sestry vo viere. Vieme, s akou láskou sa ujímate marginalizovaných ľudí, ako ich milujete práve preto, že trpia a pripodobňujú sa samému Ježišovi Kristovi, ktorý nás vykúpil svojou smrťou na kríži a slávnym zmŕtvychvstaním. Kristov kríž je najsilnejšou kazateľnicou sveta, lebo na kríži sa učíme črtám Božej tváre. Kríž je katedrou Boha, povedali ste pri generálnej audiencii pred rokom. A pokračovali ste slovami: osoži nám hľadieť na ukrižovaného Ježiša v tichu a vidieť, kým je náš Pán. Je tým, kto neukazuje prstom proti niekomu, ani len proti tým, ktorí ho pribíjali na kríž, ale roztvára náruč do Korán pre všetkých. Vďaka vám, drahý svätý Otče, za silné slova, ktoré ste nám všetkým dnes adresovali. Vo vašich slovách cítime aj my, grécko-katolíci, že je vám blízke a známe svedectvo vernosti grécko-katolíckej cirkvi, nástupcovi svätého Petra, nie len v nedávnej histórii, ale aj dnes. Modlíme sa za vás, aby vás Pán ešte dlho rokov zachoval pri kormidle Kristovej lodičky cirkvi. Sláva Isusu Christu. Sláva i vo veky. Pane, nášmu svätému otcovi, veľkňazovi Všeobecnej cirkvi Františkovi, pokoj, zdravie a dlhý život na mnoho dlhých a šťastných rokov. Thank you.
Pane, mnoho rokov. Duchovenstva, kardinálom, arcibiskupom, metropolitom, biskupom, reholníkom, všetkým našim otcom a bratom i všetkým pravoverným kresťanom sotvorí hospody mnoha jalita. Oh,
pretože nám Boh dal dar. Páne Štrániče, ktoríče Boh nikdy nedáva človeku dary, ak nie je presvedčený o tom, že ich človek dokáže prijať. Bohu súdne, že sme hoši a pripravení prijať dar. Dar v pobude návštevy pátega Františka na Slovensku. Spôsobil, že sme pripravení počúvať jeho slova. Dokážeme to mať dnešný silný zážitok na svojom oči na tom duchovnom živote.
Nezabudnite sa o to podeliť aj s tými, ktorí na dnešné stretnutie so svätým otcom Františkom z rôznych dôvodov nemohli prísť. Je veľmi dôležité sa deliť, pretože samotný svätý otec František sa ide deliť práve aj s ľuďmi v blízkom meste Košice. Pretože teraz odchádza na stretnutie do Košic, kde bude mať stretnutie najprv s Romami a neskôr s mládežou na košickej lokomotíve. Ak sa teda neponáhľate a ostaňte chvíľu tu, lebo náš program bude pokračovať ďalej. Tu na priestranstve pred športovou halou. Dojmy zo silného stretnutia so svätým otcom vo vás ešte môžu doznievať počas byzantských spevov, ktoré teraz zaznejú v podaní členov zboru, ktorý vznikol špeciálne pre dnešné stretnutie spojením spevákov a speváčok z viacerých speváckych zborov. Zbor vedie zbormajsterka Lucia Lovášová.